Je tu ďalší diel série Rondolo Quiz. Mám 5 životov, 13 nápoved, žiadne ovplyvnenie. Ktorý herec ustanovil filmom Mission Impossible Tom Cruise? Neutralitu Švajčiarsko. Pravý uhol 90 stupňov. Prvý nositeľ Nobelovej ceny Hejrovský. Pozriem sa, či mi to nahráva, lebo som inštaloval aktualizáciu. Dobre. Ako sa volá herec? Čerty nejsú žerty. Kaprál Petr Nárožný. Písmeno A v kruhu. V 73. sa mi zdá. Francúzsko. Betlemska. Zavinu znamená deleno. Je to tak 66 deleno 6 je 11. Kto má sochu na Václavskom námestí Svätý Václav? Dokopy to má byť 20, 12, 14, 15 a 5 je 20. Osem minus tri, sedem minus dva, osem minus štyri je štyri. Porto Rico, to by malo byť toto Ečko. O tri, o šesť, o deväť, o dvanásť. O 15, to je 46. Anaeróbny. Živočích bez kyslíka. Costello. Gitara. Áno. Basketbal 5 hráčov. Priedušnica aorta, priedušnica trachea. Národný park Šumava. Ešte pred vznikom Českej republiky. Neviem, či úplne tesne, tam je 92. 91. 91. Až 2 roky. Pred 91. V ktorých rokoch 20. storočia, dal by som asi 50. No. Takže Šumava 91, Zdeněk Godla, žltú farbu má Belgicko, Dana. Nepatrí medzi kartové hry šachy. Čo je to mutácia, zmena hlasu? Beethoven, Bonn. Sneženky a machry. 4x toľko bodov to musím. Brovci. Brovci. Jan Karafiát. Jan Karafiát. Jan Karafiát, to bol, myslím, že tento zielenec 92-97 a 4 210-297.
Jack Nicholson 1348. To je dvojnásobok, to sto. Na Morave neleží tábor. Medzi ostrovy Sredozemného mora nepatrí a Kanárske. Otec nemá Merlin. Byla nemoc Karel Čapek. Dobre, Šumala 91. Radílek. Že by v Prahe. Empatia. Cítenie sa do niekoho. Vybraný slov, pozor, koľko je. Takých 6 alebo 7. Určite 7. Vlk. No, toto bude také, to vymeníme. Ciferný súčet 8, 9, 16, 21, 25, 32, 40, 43. Paul Allen, Bill Gates. Tamerlan a iné básne. Že by to bol ten Paul? Dezinfekcia. Vynásom byť, ale môžete čítať 9, 6, 9 minus, nie to je 5, 6, 3, 18, vynásobiť, vynásobiť a vydeliť 70, 54, 9, 54, ale 9 je 6, 9 krát 6 je 54. Oštep železný, pridávne meno je vysoký. Tomáš volí krokodíly. Dvaja roztomilí škriatkovia. Kremienok a chochološik. Sociálna sieť Twitter. Alkamar 2005. Je to 2006 Twitter. 2006 Twitter a 91 Šumava národný park. 2006, ako si to zapamätá, Slovensko 2003 vzniklo, nie, 93 vzniklo Slovensko, 2006, vstup do EU, 2006, najväčšia spolková krajina je Bavorsko, 2006, Twitter, kubánska kríza, karibská, najjužnejší štát Florida. Werner krasokorčulanie. Život späť. Sredozemné atlantické Gibraltá. Koľko trojuholníkov. Začneme s týmto. Jeden. Druhý. Tretí, štvrtý, piatý, šiestý. Šesť ich tam je. Žiadny tam nie je. Z druhej strany 6, tak dokopy 12. Potom môžeme dať ešte takto 13, 14, 15, 16. Že by len 16.
Iné tam nevidím. Tak 12 týchto. Potom tieto veľké. 13, 14, 15, 16 veľkých. 17, 18. Na 20 kladám už nie. Áno, na 20. Iba 16. Niečo som zarátal dvakrát. 3 životy. Teória relativity, Einstein. Štát Monako je kniežatstvo. To je čaj. Software zadá všetkých počítačových programov. Najviac vody je tam, kde to najmenšia vec, čiže minca 5. Grécky boh pod svete Hades. Latyrom želička. Renesancia 14. storočie. Ararat Turecko. XY Z. Nie, je to od konca, takže Včko, Ačko. Takže z tohoto 3 plus 2 je 5 plus 1 je 6 plus 2 je 8. Neumannova beh na lyžiach. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vynásobiť 72 deleno 8, 36 deleno 12, 42 deleno 7 je 6. Tri také, potom dve zelené, červená, modrá, že by hneď je nutka. No, toto bolo... Neviem, či až... 16? 14. 14 krajov, Šumava 91 a Twitter 2006. Slovenské mesto Banská Štiavnica. 4 strany neobsahuje uhol. Čo chýba? 4 na druhú, 4 na tretiu, to nepasuje. Toto číslo 3 na štvrtú, 2 na štvrtú, 4 na prvú, 5 na kolkátu, na druhú, čiže 2. Poslanecká 200. By pekne napísal Žitkovská bohynie. K2 Čongory. Z Kanady nie je Boston. K oceánu nemá prístup Uganda. Sahara je v Afrike. Plúty z vrby. Marika Gombitová. Talianských predkom Ros. Joy to má byť. No. Joy, dva životy. Joy, platy na pata. 1400 a to je 15, nie? Zakázané mesto je v Pekingu.
Šupka od pomaranča, 1 rok. Podobal sa na mesiac, 1 rok. Veľa ryba. Plankton. Jaroslav Bába. Skok do výšky. Hurvínek. Kolobežka. Ľudný šrúb. Kreslo. 5x6, 30. Nehmotné kultúrne dedičstvo. Buď sklenené, alebo pernikárstvo. České námec, že by sokolníctvo. Sokolníctvo. Sokolníctvo sa berie ako remeslo. Trojuholník. Jeden veľký. Tento najväčší jeden. Z druhej strany je druhý. Potom tretí, štvrtý. Môže byť takto piatý, šiestý. Siedmý, osmý, deviatý. Môže byť 9. A čo je to, čo spočítam? Idem takto. Jeden, druhý. Taký veľký. Potom takto dvojitý, to je druhý, tretí. Ešte raz. Prvý, druhý. Tretí, štvrtý. Takto piatý. A už len po jednom. Šiestý, siedmy, ôsmy, deviatý, desiatý. Jedenásty. Na jeden som zabudol. Dva životy. Nobelová cena za literatúru Seyfert. Opäť Seyfert. Priepasť Macocha. Grécky boh vojny. Ares. Temný rytier Batman, myslím. iPhone. Steve Jobs. Medzi vianočné obyčaje patrí odlievanie olova. Prvá Československá republika, Európska únia 2004, Twitter 2006, Šumava 91. Biblia, Bedári Igo, architekt. Slovenskú verziu Andrea Somorovská, Lichtensteinsko Fabus, zhora fialová modrá, bledofialová modrá zelená, to je fialová bledomodrá zelená, fialová bledomodrá zelená, modrá žltá čierna trojka. Pinturong, druh zvieratia sa mi zdá. Uboj živelník. Rosnica, siva, salamandra, ropucha, mlok, žijú. Na Morave tečie. Die. Die. Jama a kivadlo po. Macedónsko, Skopie. Trafiť klinec po hlavičke. Jaroslav Šik, tanec. Tomáš Tepfer alebo kostka. Šik, tanec, dáme kostku.
Pícha a predsudok, Austinová, Macha Ševestová, veľké písme na caps lock. Dobre. 7, 10, 12, 13 a 3, 16, 4. Ostrosledované vlaky. Hábal. Najdlhšia rieka EU, nie Dunaj. Zúriaci bík Lamborghini. Krát 1 deleno 2, 1 krát 2 deleno 2, takže 6 krát 2 je 12, deleno 2 je 6. 4, 6, 7 a 9, 7 a 9 je 16, priemer je 8. Medzi zvaracie metódy nepatrí MacVictic. Koľko je tu? 1, 2, 3, 4. 4 krát 3 je 12. Písne kosmické nerda. Krkavcom, že by 7. Dobre, v podstate spokojnosť, aj keď som stratil pár životov.